Matovič! Não, não, não.
Ty čakáš zdravo. No, nemám ešte zdravo, ja mám len ešte mám hodinu baterie, vieš, ja už som natáčal. Ja už to sa všetko, ešte chcem ešte minúť mazu príde. Thank you.
Thank you.
pravica hnědá. Obráťme hlavu na tu pravou stranu, kde sa máte pevnou rukou, že mi zločin žije zlatý.